mi pamäť siaha, stále som chcela pomáhať druhým a byť v priamom kontakte s ľuďmi. Preto som aj volila medzi učiteľstvom, medicínou a farmáciou, no a vyhrala farmácia. Pre mňa osobne farmácia a lekárnictvo znamená celoživotné poslanie, moju celoživotnú srdcovku spojenú s regiónom Spiš, ale zároveň veľmi náročné a nenahraditeľné povolanie. Je tomu už cez 20 rokov, ako som pomohla mladému manželskému páru k naplneniu ich snovu mať bábätko. Bol to pre mňa skutočne silný moment, keď prišli za mnou do lekárne s vytúženým zdravým bábätkom. Odbornosť a aktívnu účasť na vzdelávaní lekárnikov považujem za úplnú samozrejmosť. Bez týchto činností prestaneme odborne rásť a pacient stratí našu dôveru. Už som spomínala, že stále som chcela pomáhať druhým. A k tomu pridáme trpezlivosť, láskavosť, schopnosť počúvať, výsledkom určite bude spokojnosť kolegov aj pacientov.